Vítajte pri dnešnej epizóde podcastu Skutočné príbehy. Dnes sa spoločne pozrieme na jeden z najtemnejších dní v histórii Nórska. Deň, keď sa pokojná krajina stala svedkom hrôzy, ktorá navždy zmenila jej tvár. Počas tejto epizódy odhalíme príbeh Andersa Breivika. To bol, čo ho viedlo k tomu, aby vykonal jeden z najväčších útokov na civilistov v modernej európskej histórii. Anders Breivik, narodený v Oslo, vyrastal v rodine, kde však chýbal stabilný vzťah s rodičmi. V období dospievania u neho začala prekvitať izolácia a neprijatie spoločnosti. Ako mladý muž sa stále viac uzatváral do seba, vyhľadával radikálne ideológie, ktoré mu poskytovali pocit sily a zmyslu. V tom čase Breivik postupne vstupoval do online svetov plných konšpiračných teórií, xenofóbie a nenávisti, čo jeho extrémistické postoje len upevnilo. Nešlo však len o písanie nenávisných komentárov na internete. Breivik chcel svetu vyslať správu. Začal plánovať útok, ktorý by ohromil verejnosť a šíril jeho ideológiu. Jeho plány boli dôkladné a premyslené. Ešte pred útokom napísal manifest, ktorý mal slúžiť ako sprievodca jeho ideológie a dôvody na útok. Tento manifest s názvom 2083, Európska deklarácia nezávislosti, rozposlal stovkam ľudí e-mailom po celom svete v deň svojho útoku. Dokument, ktorý obsahoval viac ako 1500 strán, sa stal Breivikovou poslednou vôľou a manifestom, ktorého šírenie považoval za rovnako dôležité ako samotný útok. Breivik si prenajal farmu, kde si zaobstaral a pripravoval výbušniny. Na farme strávil mesiace výrobou bomby, ktorá mala byť prvou fázou jeho útoku. Nevynechal ani zbrane a plánoval každý detail od prenajmu auta až po vytvorenie uniformy, ktorá mu mala slúžiť ako krytie. Každý krok bol dôsledne naplánovaný tak, aby nič nenaznačovalo, čo má v úmysle. Dňa 22. júla 2011 Anders Breivik začal svoj plánovaný útok tým, že zaparkoval dodávku naloženú výbušninami pred vládnymi budovami v centre Osla. Explózia, ktorá nasledovala, zabila 8 ľudí a spôsobila rozsiahle škody. Výbuch nebol len útokom, ale aj stratégiou na odpútanie pozornosti polície a záchranných zložiek. Zatiaľ, čo sa prvé týmy zaoberali následkami výbuchu, Breivik sa presunul na ostrov Utoja, kde sa konal letný tábor mládeže Norskej strany práce. Prezlečený za policajta dorazil na ostrov a presvedčil mladých ľudí, že prichádza kvôli ich ochrane. Tento moment dôvery sa však rýchlo zmenil na desivú nočnú moru. Bez varovania začal strieľať na prítomných, pričom útočil na ľudí bez rozdielu. Ostrov, ktorý mal byť bezpečným miestom pre mladých, sa v priebehu pár minút zmenil na krvavé pole. Mnohí sa snažili utiecť do vody, niektorí sa ukrývali, ale Breivik systematicky pokračoval v útoku. Útok trval vyše hodiny a vyžiadal si 69 obetí. Väčšinou mladých ľudí, ktorí prišli na ostrov kvôli letnému táboru. Celkovo zabil 77 nevinných ľudí, čo z neho robí jeden z najväčších civilných útokov v modernej Európe. Po svojom brutálnom útoku sa Breivik zachoval ako pokrytec. Namiesto toho, aby čelil dôsledkom svojej akože správy, sa bez akéhokoľvek odporu nechal zatknúť políciou. V skutočnosti sa bal o svoj život, zatiaľ čo mladí ľudia na ostrove bojovali o ten svoj. Počas vyšetrovania a súdneho procesu prezentoval svoje činy ako nevyhnutné na ochranu svojej krajiny pred multikulturalizmom. Táto chladnokrvnosť počas procesu šokovala verejnosť. Breivik bol nakoniec odsúdený na maximálny možný trest podľa nórskeho práva 21 rokov odňatia slobody s možnosťou predĺženia, ak sa bude považovať za hrozbu pre spoločnosť. Tento prípad zanechal hlboké rany na celej krajine a stal sa varovaním pred extrémizmom a radikalizáciou jednotlivcov. Aj v pokojnom a bezpečnom Nórsku sa ukázalo, aké nebezpečné môžu byť izolácia a radikálne ideológie.
Toto bol príbeh Andersa Breivika. Ďakujem vám, že ste si vypočuli túto epizódu skutočných príbehov. Ak sa vám podcast páči, nezabudnite dať like, odber a kliknite na zvonček, aby vám neunikla ďalšia epizóda. Vaša podpora mi pomáha rásť a prinášať vám ďalšie príbehy zo skutočného života. Teším sa na vás pri ďalšej časti.